Najprv vyberieme možnosť File, New Smart Playlist. Potom vyberieme kritériá, na základe ktorých chceme Smart Playlist filtrovať. Môžeme vybrať napríklad žáner. Neradi počúvame folk, tak označíme is not. Napíšeme folk. Keď chcem pridať ďalšie kritérium, stlačíme plus. Takisto chceme, aby v tomto playliste napríklad boli skladby, ktoré majú vyšší rating, ako sú povedzme 3 hviezdičky. Označíme to. Na konci ešte môžeme vybrať možnosť, či chceme, aby playlist splňal všetky alebo iba niektoré z týchto kritérií. Následne sa dá ešte vybrať radenie, podľa ktorého zoradí skladby. Potom stlačiť iba OK. Playlist je vyfiltrovaný, ďalej ho môžeme upravovať iba stlačením naň a kliknutím na Edit Smart Playlist. Môžeme pridať ďalšie kritéria. Ako náhle pridáme do knižnice iTunes nové skladby, ktoré spĺňajú tieto kritériá, tie sa automaticky pridajú do playlistu. To znamená, že playlist je v podstate fiktívny. Keď ho zmažeme, tie skladby nezmiznú.